Je sa rád, keď odejš. Dúfam, že ma neklepne. Takže zdraví ťa, Vimko, pri ďalšom potržikom parte z Geometry Dash. Začnem na ovo, tým krypákom z minulého partu, pamätáš, Fifko, sorry, áno. Krazy si ho trošku preklepol, sledoval ho trošku jemno. A poď sa na jeho profil, zrazu má týpačík, má 110 hviezd a je jeden raz démonom, to dosnáť nie, chlapče. Že Igot Hacket, tu máš dislike, ti dám, dislike. No to je iba zastratý hacker, ktorý to nevie hrať. On to nevie hrať a tak celý level hack. Cheater hnusný, cheater zasratý, špinavý hnusný. A ja mu Fifko, sorry, fix se dokonca, pozor. Na to ti už ale chlapče, serem, na tieto hnusné cheaty, hacky, tu ja nepodporujem moje série. Takže čahajme ďalšieho typečka, stávame pred sebou 757 levelov. Bam, a je to číslo 4, 3, 6. Toto je nejaký dosť starý levelos, jak tak pozerám na to. Bam, bam, davaj in kalibru frost by imagine. Imagine all the people living life in peace. Zase Imagine. Až na to tu nepíše Gino Fifkovi, chlapče, tak asi si vynecháme tvoje levelos. Toto proste, ty spravil 20 levelov, niektoré pre mňa, niektoré sú originály. Ja proste nebudem hrať proste levely na prianie. Táto séria je o leveloch pre mňa, hej? Zlibujeme ďalšieho, je to číselko 7B3. Čo to je skoro posledné číslo? To je štvrté zola, čo si? Tak to je jeden z najnovších, vážený. Šláhame tam, bam, bam. Je to nefunkčný level, ďakujem. Dneska sa darí. Už to ide podľa mňa jeden za druhým si ideme. Hrajme to jak páni. Už dva levely mám za sebou, normálne ide mi to dneska. Žiadny mail, môžeme ísť ďalej. Prosím ťa, ja už chcem aj hrať a krásne, aký mi tam šláhneš, v pohode. Šláháš a je tam 6-8-1-8-3. To dáme, že bam, bam. A je to Beginning of Fifko. To znie luxusne náhodou. By Boxer 01, The Beginning of Time. Podľa piesničky urobila názov pekne. Levela harder. This level is for Slovak YouTuber Fifko. Ďakujem, pane. Dokonca mám k tomu aj mailík od Michala. Čau Fifko, moje meno je Boxer. Toto je môj prvý level pre teba. No dal som si záležať. Keďže ty si geodeš pan, tak som ti tam hodil aj obrátenú šipku. Ďakujem ti, chlapče, výborne. Ale nemusíš sa báť, je tam len chvíľu. Dúfam, že si level užiješ. Bez veľa šťastia, Boxer. Chlapče, ďakujem ti za krásny prvý level pre mňa. Zapíname, chytíme ovládač do paprče a rozumieme to. Bam. Však to nereaguje. To... Nefungíruje mi to. Prepáč. Hej, halo. Prosím, ovládať, hej. Tak sa nebudeme hrať ďalko. No. Fungíruje všetko, môžeme ísť na to oznova. Bam, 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 ta, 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 ta. Výborné, zatiaľ sa mi ľúbia hudbička, pekne skáčeme. 10% za svoj prvý pokus, no toto. Nemyslím, že vám chlapče úplne ísť zatiaľ. Čo mi dáš teraz, šipku? Vo, akú šipku mi tam ušláhneš? Čakám na tú šipku a ty mi tam šláhneš takúto obrátenú kocečku. A kde je kocka? Stále nenašla. Ale krásne vyzerá tento level, náhodou sa mi ľúbi. Obracáme krásne gravitáciu a poďme bam, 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 hop. Čip, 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 šup. Daj mi tam tú šipku, ty troll. Tu pozor, hej, na toho kríkom, ja som zase skočil. Ináč teším sa, že sa Geodash teší také veľké obľúbe, takže normálne som si povedal, že dáme aj túto sobotu ďalšie Geodash, a keď to máte tak radi, tak ja si to veľmi rád si zahrám, pozeraj, bez očí. No, jak pán, pozeraj sa, normálne, Geodash návada, top, bam, bam, hudbička ide si, a teraz šípku prosím ťa, pozeraj, to nie je šípka, ty zasran, to nie je zase, ja tam čakám šípku zase, ty had, a ty tam dáš žaketku. Boha, takýto easy triple, to som ale kripl. To nemyslíš vážne už, ten naschodal napis ten jump, aby ma zmiatol ten kriplak nusný. Teraz pozor ty had, pekne raketka, easy, krásne po hudbičke, mincu zoberieš parádne, krásne parádne mincu, máme tu nič nerobiť, hej? Bam, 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 a ideš, a poď! Ta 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 tak toto si trošku prehral, chlapče, ako ťa, poď ďalej. Dobre, a my tu sereme, kým to sereme prechádza normálne. Tak my tu si necháme až potom nakoniec, keď náhodou sa nám bude veľmi dariť, tak to dám jak páni. A poteraz šipočku krásne, úplne easy, hej, easy šipka, easy šipka. Obrátená? Dobre, áno, krásne, naspäť, vážení, sme naspäť. Sa pozrieť s tou gravitačnou šipkou, ano. Serem na to, ja to berem aj tak, takto z hora pôjdem krásne. A po to rozbiť proste teraz. A ideme, bam, Fifko, bam, ideš, šipka, easy. Easy šipka, poď dopredu, krásne obrátená gravitácia, nenechaj sa zastrašiť, prosím ťa, poď. Výborne, čo si, ideme.
čo je toto, to, čo mi tam šľahal teraz, ako to, čo tam, neviem, čo tam mám, ako 69%, ďakujem ti, ja neviem, čo to bolo. No čo to bude teraz, čo máš robiť, čo, ufo, nie, dobre, výborne, čo, odhadí, hadí, zasran, hnusný, špinavec, hnusný, fuj. Boja, človek sa mi puknú prsty nemôže, pukám prsty a zetnem sa na tých sprostých pichláčoch. Boha, že si ja nedám praktis, prečo to nedám na praktise, prečo nezapnem praktis, ja nevím. No po ty zasran, dolom idem, jump. Čo, jump, ja sa jump, dobre, tam bude, tam je cirkulára, tu že musíme jump, musíme dať jump. Hnusa, gad. Boha, tieto, tú šípkovú účasť sa proste milujem, ten je najlepšia celom leveli, ako to mám strašne rád, keď tam dojdem. Hop, no, ešte nie. Ešte nie, no 1% za... Posúvam sa jak klapstepe, ty vole, po 1% tak retard. Boha, ani dole, ani hore, ja dostedu sa šláhnem. Bam, áno, čo? A tam čo však som... No me, som to stlačil, a to what the fuck. Bam, no, čo? A čo som to stlačil, čak som to stlačil. Serem ma tento level, vadím, však pol hodinu sa s ním zdržujem už. No, bam, výborne. Čo si? Prosím ťa, neser sa. Neser ma, bam. Čo si? Ja to serem, praktis, serem ťa. Však som to sláčal všetko. Serem ťa, ja nem praktis. Chod do faka. Ja tento level nehrám. Toto je úplne na faka level celý. Na nič úplne, nepáči sa mi, celý je zlý. No a čo tu prosím ťa? Preskočíš, bam? A tu čo? Ja som to posláčal. Ja to posledné ešte nie. Ja som to posláčal, to nereagovalo nič. Bam, a ideš hop, čip, čup, šup, no a easy. A tie cieľy, ne? Bože, takéto easy, ja som to lámil. A to... Ty, ja som to videl, ty zasranusný. Však počkaj, by som tam zemrel, keby to nedal praktis. By som zával ruky hore, že sa teším a bam, malý zákerný pichláčok, hnusný. Boha, ja som... ja to mám nacvičené, jak retard a nevím to. Dneska som úplne proste bez formy, keď odeš. Tak len prosím, nekrasíka dneska, hej. Ježiš, toto mám tak rád, to je to orbivadné. No, po teraz musíš. Chlap, Ježiši Kriste, čo robím? Pane Bože, mňa klepne z tých horbov už. Neser sa, prosím ťa, čo si, prosím ťa, hej. Easy, poď. Bam. No. Píkaš na záver, prosím ťa. Poser sa s ním, dobre, bam, bre. Ježiši, konečne. Bože môj, koľko som to hral. Ukaž 30 minút vážne. Pane Bože, chlapče, takýto rozbehávak mi dáš dneska. Tu máš lajka, si ho zežer si ho. To je fakt taký harder toto ako. Tu máš komentári, chlapče. Jo, ale... Dúfam, že ďalšie bude ľahšie, prosím vás. Až sa bojím stlačiť to tlačítko, ale takéto musí byť, tak je to 158, no aj voláme už policajtov. Tak ma trápite, sa zavolám policajtov. Čo nás to čaká za hadí level, uvidíme. Šlahám strč a je to fifko level easy, ďakujem lombo kombo. Mailík nemám, ale máš tu určite nejaký popis, čo si. Toto je môj prvý level profívka, ďalší prvý level profívka. Môžeme sa vrhnúť na to, chlapci, level easy. Krása, mám easy. Toto je ale strašne spravený, ježiš, to vyzerá strašne ohavne, chlapče. Ako nechcem, ako vidím, že je prvý level, ale vyzerá to strašne ohavne, no. Bam, krása, teraz je rampa krásna, výborne. Vidím, že víš pracovať aj tu s portálmi, tak ty si inde, chlapče. Ale ako ja si vážim každý level, ja si ho prejdem, hej. Zase ako ja si viem aj akože vážiť tie levely, ja si ho prejdem, hej. Toto čo je za kriplavinu toto? Toto čo má byť, akože tam je hore nejaký secret podľa mňa, to sa mi nezdá toto celé. Tam hore máš ty niekde schovaný secret, ty had, že? Ty tam máš secret, ty had, ja to neverím tomu, že ne. A nemáš tam nič, ty som vážne dal, čo si? Ja som ti nevedel pepať. Toto je strašne hadie, hnusné, tento slalomvadný hop. A ideš bam, tarabta. Ja šípočku a robota ešte dokonca. Čo, ty si inde, chlapče, ty si inde, pozor. On to vie aj hrať možno, ale robiť level, tak to ako vidím, že je ako kvalitka, no. Ako nehovorím, že ja by sa spravil lepší, ako ja som v tvorbe levelov, som ešte vačí nubák. No tak mohol si sa trošku vacie záležať, no a nejaké tie habaďúry sem dať, alebo nejaké efekty, alebo tak blikačky. Vieš, ja som z toho taký nadržaný vždy, vieš, no. Hop, no po, robotko môj. F, oh, ďakujem, jo, čo si? No, aj horší, ďakujem krásne za levely krásny. Easy krásne, ja ti ohodnotím, keď chceš. Žavé some, 30 pokusov. Lajka ti šlahnem, taký ten normál by som dal. Vďaka, môžeme ísť ďalej. Však dneska iba 2 sme dali, to je slabo, táto ešte chce nejaký porádny teraz. Bam, a je to level číslo, nejaká reklama do keľu. Bam, však bam,
695.2. Táto je tiež nejaký z tých čerstvejších. Uvidíme, aké peklo nás tu čaká. Ctrl vás srdža, máme tam Fifko, Get the Key by Jan Pan. Žiadny mailík, popis máme voláky chlapče. Toto je moderná prejivka. Kúžiskáš tak, že si budeš skákať po stene a vyjíbať sa pichla... Veľa šťastie, ďakujem za tie pichla, že stvrdí, to mi dalo zabrieť chlapče, môžem ísť na teraz ako úplne parádne. Get the key, no poď na to. To čo je, hej? To je dobré, čo si? Čože? Poďte, čo mám robiť? Čo mám robiť? Hej, nezabíjame, prosím ťa. To čo, o? What the fuck? To čo? Ja tam je z hore? Čože? To čo je za pecku? To jak si spravil, čo to je? What the fuck? To je obrátený level normálne? Toto som ešte nevidel, takéto voláčo. Tu tam ešte raz, lebo som nedostal kľúči, čo zastane teraz? Počkaj, čo zastane? Zabije ma to! Nie, nemám kľúč, bebať! Toto je aký peckový level? To som ešte nevidel normálne, ale niekým dopočal robí mal polka sa nami. Poď, tu poskáme. A ideš chlapče, poď, a ešte kus, dobre, výborne. Takto, a makaj zase o dve, dobre, krásne. My to možno dáme ten get the key, proste zober ten kľúčis, no. Ešte hore, choď chlapče, čo, máme ho! Čo si? Peckový level, chlapče! Toto normálne sme dostali, GG! Ty zasraná, dusníš. Pinavý had! Toto, to je dusný beťar! Ja mu prajem len to najhoršie tomuto typkovi. Hnusák, hnusný, ja som celý vytešený, berem kľúč! A že GG, si strnieka to tvoje GG! Ďakujem! Máme kľúč a teraz... Neser ma, chlapče, neser ma s tým GG! Počkaj, no kde je ten zastran malý? GG! Na hohu! Hohu! Chce cirkulárne som prešol, easy chlapčo, toto bol parádny. 4 pokusy, ako je to taký, že by som povedal, že až taký, že easy. Čo si pecička, ďakujem chlapče za levelos. Tento ako stál za to. A jedeme ďalej. Random číslo berme 105. Konečne som dobre prečítal, ty vole. A šlaháme ho tam. Fifko, bre, oh shit, nie, ak nevieš, kde je Matúš player, nie, to je taký hovat, čo má na profilovke toho Daemona, raz som ho to už mal, tuším. To je taký hovat, ktorý to hrá strašne dobre, to hrá túto hru, no. Skoro tak dobre ako ja, víš, a to je ten level insane, to rovno, to vidíš, že, toto keď vidíš, tak vidíš, že minus hodina života, minimálne, ďakujem. Ježe, Fifko Breaker, full ešte, ježiši Kriste, pečo. Čo som, koho spravil? To bude určite mail k tomu nejaký, určite, on píše určite áno. No čo Fifko, tešíš sa na plnú verziu? Ja verím, že áno, ale je tam samý Lenny Face. Ježiši pečo. On strašne veľa levelov mi robí, tuším ja s krazíkom dať čo tam. A ja proste, toto není dobre, to 60 ako to není dobre, toto není dobre. Ježiš, ja to nezajem za mňa, nie, pečo, to musí také tonusné. Pečo, to, pečo! Počkaj, toto je Fifko, to som hral tento level? To som skúšal asi na streame, alebo kde ma... To, na to nemám dobré spomienky, na to mi sa mnohem až srdco začí prestáva byť, mám taký pocit. Tento level si ja pamätám. Takže uvidíte. No, a toto presne. Toto som robil na streame asi hodinu. A nevedel som, to sa mi zdá, toto je on. Ježiši Kriste, Pečo. Toto je... Nie, Pečo. Ty si... Toto je hnusný level. Hnusáčina, zakerašňa, haďárna. No, pozera na to. No, ďakujem ti za takýto level, za straty. Pozeraj, ježiši, rozbite ho niekto! Zabite ho, kým to nakladne vajíčka, prosím vás! No pozeraj, ježiš, to sa choď posrať. To sa choď posrať s takým levelom! Pozeraj, ježiši Kriste! Oh shit, ja idem napísať Krazíkovi, že sú retardi obidvaja. Takže sám Krazík nenavidí levely tohto typu, že to nejak blikáči čo a nemá rád blikáčky, vieš, on má trošku fóbiu z týchto blikáčiek, no. Jedeme na to, good luck, prosím ťa, to nechcem sa to si dva dní zdržovať, prosím. Oh shit, to ostrá šípka, ďakujem. Aj na budúce. Ježiši Kriste. Zmením ešte gravitáciu, ostru šípku, ešte mi nalož, kľudne. Ja znesiem veľa. Čo je toto za zastratý level? Ja neviem, či na streame sa to prechádzalo alebo kde, keď to ešte nebolo hotové. Ale toto som už videl. Toto jak mám prejsť, prosím ťa? To musíš nejak hore a... Ja som neprechádzal som toto už celé, lebo taký mám pocit z tohto. Ježiš, nie, toto si presne pamätám, toto sa nedá. A toho som prechádzal, Fifko Breakera. Pristáš, že to som prechádzal toto.
V akom parte? Že vlastne nie, neprejem ti good luck, zastrati krásny chnusný. Teraz sa pýtam, či som to už na to neprechádzal, on že áno, a toto je nejaká dlhšia verzia. Ďakujem. No, pozera tam prejdené, ja Fifko prekrásom prešol. Chlapče, to si zaujímavé, nevzdávam sa. Toto si pamätám, pane Bože, toto si pamätám, takže to musím dať proste. To je celé full verzia, a to bol short, toto je full. Ježiši pečo. 2-1-1-8-5-8-2-4. Fifko Breaker by Matúš Player. Nevzdávaj sa, hej, nevzdávaj sa, dobre, pohode. Čiže šípka, toto čo je za... To čo si som si vyťahal zase? Toto je zlo, nie. Tak toto je konec, toto chcem praktis. BAM! Nevzdávam sa, chlapče, nevzdávam. Výborný level, krásne. Ježiši. Bože, toto bolo peklo, konečne je to tam krásne. No poďme na to, ale mi zle. Ale toto som už mal paprči, to som raz som tu prechádzal, hej, to musím dať. Jak to bolo toto, táto haďárna? Takto, aha, viem, ale toto čo je? To trebalo takto, tu pusti na chvíľu a ideš si, a toto čo je, ježiši? Takto, no joj, ty si hnusný had, vieš o tom? Niekto ti to už povedal? Jak toto? Ja takto, aj počka, to musíš nechať hore a potom necháš to úplne a ideš si takto, no a všimáš iba jednu, hej? Všimáš iba tú spodnú, dobre, dáš takto a joj, a ideš hore a takto, joj, pečo, to si pamätám, to som prešiel, tu bol už koniec, ale, tu bol už koniec. Takto si ideš bam, tu pustíš, ideš si, uhneš tomu trotlíku a ideš si, shit, toto nebude dobre. Ale Matúš je akože noob game odešiel, akože na mňa nemá podľa mňa, takže úplne na pol, pozeraj sa to, dáma jak nič, toto je, aj ty si had hnusný, mňa to, ne, stačí mi. Toto je hnusná haďárna, bože, mi spravil to, čo je, tu čo mám robiť, a počkaj, tak to môžem dovnútra, nie, dovnútra a vyhýbať cirku, toto je, keď sa podpisujem to vyzerá, tak toto aj žarbem. Boha, toto je strašná ostrošípka, hnusná. Hnusák, hnusný, špinavý, fuj, neznášam ťa. Tu normálna šípka, ďakujem za normálnu šípku. Ale v rýchlosti za stratej. Bam, easy, to čo je? Zasran, hnusný, neznášam ťa, fuj, zemri. Obrátená šípka, pane bože. No. A joj, prečo tu ja ešte hrám takéto levely vadné? Bude tie blikačky retardované na pozadí, ja ho zabijem. Tu sa nové uloží, ne, ja tam musím checkpoint, alebo ja neviem, jak funguje tá obrátená šípka vadná. No jak to funguje, to musíš takto, však to iba držíš, pane bože, to je úplne easy. A tu musíš čo, čo si spravil? Ty mi vysvetlíš, čo si to spravil zase? What the fuck? To jak mám ísť akože tutok? Čo je tu zlé a čo je dobré? Ja pôjdem proste takto horom, hej? Nechaj ma. A tu čo? Bam a to, kriplácky level vadný. Tak to no. Aj to jasne. Sústreť sa na jednu šípku, to je základ, hej? To je základ. Áno, joj. No, tak to musím, pozeraj. Že počkaj. Bam a dole, a hore a dole. A to je easy, hej? Hore, dole, hore, krásne. Ideš si jak nič. Ajojojojojojojojoj, nie. No, to pôjde. Ou, ty hnusák hnusný. Ou, tam sú ešte jaké hnusáčiny hnusné. Joj, ty si hnusný had. No, tamto treba nejako poriešiť. Boha, tu furt umieram. Toto na jedenkrát bez pána, boha, nie. No a tam, čo mám furt robiť, boha? Už toto celkom ako viem, a tuto čo? No, ale ja to neviem trafiť. Čo si tam ešte šlahol? No, a toto čo? Hardcore, GG, easy! Takto dáme toto podľa do 100 pokusov, úplne na pohodu, ako Matúško, snaž sa vácej, hej. Pozeraj, ak si idem, teraz podľa na to. Pro skill, teraz sa, takto sa už hrať, hej, geodrž, hej, pozeraj. Easy. Ja som to už zabudel. Takto to nedám do 100 pokusov, hej, chlapci. To čo je so mnou, bože, náte to úplne easy, a teraz to nedám vôbec. Boha, toto, hej. Ideme. Nepomohlo. Však kým sa dostanem nakoniec, tak zase zabudnem. No, už sa to dostávam. 20, ideme po percente. 21, ideme, výborne. 23, posúvame sa vo veľkom štýle. Joj, toto bude na dlho, toto bude na dlho, joj. Jak sa mi to nechce, tento hnusný level šípkový zasratý. No je, prejdeš jednou hnusnou časťou, máš tam ďalšiu, výborne. Proste nenechať ťa oddychnúť, si had.
Dobre, dobre, OK, stačí praktisu. Asi 400 som dal praktis. A dá sa to podľa mňa prejsť. Neviem, koľko mi to bude trvať, ale vyskúšam, hej? Že 100 pokusov. Áno, áno, 100 pokusov, určite, určite 100 pokusov. Ani 1000 to nebude. Bo však ne, nemám normálne už pamäť na kamere. Boha, 27 máme nový rekord. Oho, nový bez, nový 33%, Jesusové roky máme. 13 za nami už tu, akože easy, easy level podľa mňa. Fuj, pavúk tu má ja stola, Ježiš Kriste. Kill it, shit, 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 ne, chce. Ježiš, ty špina zasratá. Oh shit, chod preč, chod preč, chod preč. Ježiš Kriste, ja ťa zabijem, ja ťa zjem. Ty zasrán, mali, tu máš. Vin, pavúka som zabil. Po súboji, 5 minútov a dlho súboji. Toho? Človek versus pavúk. Toho pavúka? Človek versus pavúk. Ohohoho! Veľké posuny, vážení. 47%. Ja hovorím, že to dám. Ohohoho, bože. Takto blízko. Tohto blízko chýba, toľko to chýbalo. Pane Bože, osto to chýbalo iba pár stlačení tohto tlačítka vadného. A už by som to mal za sebou, joj, toto nemyslíš vážne. To si robíš prečo, tak mi už srdco búšilo. Fujha, na to sa napijem normálne. Toto je proste taký level, čo nevieš, keď ideš, proste sa dostaneš za tú 40% a už si môžeš až do cia, to akože ja to môžem vytrať, to lamím. Ale ja to proste zrazu máš polku a dám to celé. To je to, že nikdy nevíš a potom to nezapakuješ ani. Pane, to je cieľ. To už je cieľ, chápeš to? Ježiši Kriste. Boj, Ježiši Kriste, zabij ma, prosím. Chce si to pichlať, že to už koniec levela. Dobre vážený, 1000, je tam, pozri sa koľko pokusov tam mám, už 1000 asi nečest. Mám malo pamäte, už 90 MB, takže musím to teraz ukončiť. Večer to skúsim ešte prezal, ako na teraz mi stačí, musím strihať rýchlo na dnes videjko a tak. Takže večer som tu späť, Pane Bože, sporazím ja z tohto levela, Ježiši Kriste. Jaže, prečo ma boli palec celý deň? A to z toho, ktorý tu hrám Geode 4 hodiny. Shit, boha! Au, čo robíš, Dory? Ti šiek tam nohu. Nesláva, nemá struktúr. Nežúťová struktúr. To si robíš, prču. Ale shit, boha, už ma to sere. To si robíš prču. To si robíš srandu, ja som už za tým. Ono stačilo ísť dole a som v cieli. Ježiši Kriste. Chceš prču zo mňa? Čo si? Ja to streamujem na fast, bolo 101% baterky a prišiel som to. Čo si? Ti 8.30 pokusov, 3 hodiny 20. Ježiši Kriste. Je 2.36 v noci, sorry, že nemôžem tak kričať, lebo 2.36 v noci. What the...
Čo si, konečne, to mám za sebou, pane, bože, celý deň som tým zabil skoro. Čo si, kúka, 3.20 čistého času, plus ešte prestávky a tak, ešte predtým som trénoval, dokopy to koľko pokusov. Pane bože, ďakujem všetkým, čo boli na streame, tým dvom, kto práve sa vypol stream kvôli tomu, že sa vybavá taká, asi strahy ľudia tam boli. Pozdravím Koláčik, Laziho, nikto tam mi už nepísal, tuším teraz posledný, This is full resilient, napíšem aj komentár, počkaj, dáme túto, že to je proste demon toto, to je čistý demon toto. Dám mu tam lajka, parať, čo si, pozdravte. 2090 na pokusoch, retard. Bože, ja sa úplne klepem, konečne to na sebou. Tu dáme veľký, že bam. Dúme sa, klepem. Výbor. Ďakujem, že si potrebujem tento pár, ďakujem túto špeci, Kováčik, Lázi, že tu boli so mnou, podpora, strašne veľká podpora, oni úplne... Krásne, výborne. Ak chceš vyskúšať, tu máš idečko. Ak sa páči, ako by zvedačky. Ak to vyzerá ako zase retard, tak ďalší týždeň zase to natočím na show s vami. Majte pekný ľudia, sa výborne. Kričím jak retard. Nevadí, pohode. Čaute všetci. F. Nevadí.